zvýšené platy lekárov. Nemocnice, ktoré dodatky podpíšu, sa zaviažu znižiť svoje náklady o 7%, čo predstavuje takmer 4 milióny eur. Na opatrenia všeobecného zdravotného poistenia v druhom rade asociáciou nemocníc Slovenska a s fakultnými nemocnicami stále rokuje Mária Kratiková. Na zvýšení platov lekárov sa nemôžeme podielať a nemocniciach hrozí kolaps.